Žilinský klub Slovenského zväzu kuchárov a cukrárov v spolupráci s Hotelovou akadémiou v Žiline zorganizovali súťaž Žilinská gastronomická jeseň. Druhý ročník tohto podujatia prebiehal v priestoroch hotela Holiday Inn. Táto súťaž je založená za účelom podpory regionálnej gastronómie. Súťaží sa v kategóriách teplá kuchyňa, studená kuchyňa. To sú klasické súťaže. V teplej kuchyni máme momentálne 20 súťažiacich, v studenej kuchyni, keď počítame aj cukrárskú výrobu, máme cez 25 súťažiacich. Sú to či juniori, školy alebo seniori. Vymysleli sme novú súťaž, ktorá je určená aj pre širšiu verejnosť v pečení domáceho chleba, kde súťažia aj neprofesionáli. Čo sa týka jednej takej špeciálnej, také našej srdcovej záležitosti, tak vymysleli sme súťaž v domácej hotovej kuchyni, kde sme vymysleli tradičnú slovenskú surovinu. Jediná podmienka je kyslá kapusta. Zúčastniť sa môže súkromná osoba, môže sa zúčastniť gazdinka, môže sa zúčastniť hociaký kuchár. Súťaží sa v tom urobiť najlepšie jedlo z kyslej kapusty. Na gastronomickej súťaži ukázali svoje majstrovstvo viacerí kuchári. Takže toto sú cestoviny Buonissima a práve pripravujeme cestoviny penne rigate s bazálkovým pestom, kde stačí naozaj veľmi trošku pesta, lebo je naozaj silné. Sú tam tie oriešky, ktoré robia krásnu arómu a doporučujeme posypať na záver parmezánom. Najjednoduchšie, najrýchlejšie cestoviny. No tak pripravoval som srnčie medailóniky na černicovej omáčke s kuriatkovou knedlou. A srnčie medailóniky som si deň predtým napacoval. Sprúdka opiekol z oboch strán. Základná bola španielská omáčka. Pridaný bol černicový džem a červené víno. A kuriatková knedlu som si pripravil tak, že žemľu nakrájená na kocky, zaliatá prevretým mliekom, osolená, okorenená, nadrobno nasekané oregano, petržlenová mňať a na masle s cibuľkou som si spenil na masle, pridal som kuriatka a potom som to pridal do masy, pridal vajcia a vyformoval vaľček. Žilinská gastronomická jeseň sa konala pod záštitou Žilinského samosprávneho kraja. Ja osobne by som rád pozval ľudí na budúci rok. Určite sa táto súťaž bude konať a hlavne by som odporúčil kuchárom, ktorí nikdy neboli na súťaži. Choďte prvýkrát, nemusíte vyhrať, ale verte tomu, že vás to chytí tak, že druhýkrát budete mať minimálne striebornú medailu.